To, čo v našom živote sa odohráva, je bohatstvo, poskyt, dôvera, harmónia, istota, láska, hlúposť alebo múdrosť, odvaha, pokoj, potešenia, priateľstvo, radosť, rodina, sila, spokojnosť a stabilita, šťastie, úsmev, úspech, vyrovnanosť, zážitky a zdravie, ktoré je v živote veľmi podstatné. Stále to je tá krása, ktorú iba ty preží, stále sa niečo mení, to čo je dnes, zajtra už není, stále niečo rýchlo beží, tak to naplno preží. Stále viac starneš, objavia sa vrásky a šedivia ti vlasy, stále každému to dôjde, nikomu skôr, no niekomu pozde, ale nakoniec dojde. Nie je dôležité, aký sme boli, ale aký sme a aký budeme. Tak buďme takí, aby sme svoje činy neľutovali, ale takí, aby sme šťastie, radosť a lásku rozdávali. Veď každý z nás to zmení, to hovorím ja a neví, že sa to nedá, tak takto to není. Ja zmením vodu na víno a vaše životy premením na kino. Nech žiaľ a smutok od vás navždy pominie a v srdciach ľudí sa láska navždy vyvinie. Život je veľká škola, neskúsiť všetko je predsa veľká škoda. Zbav sa tých zglávikov a skúšiť bez nárekov. Moje slovo ti dušu podá, ale s tým slovom ti v živote chuti dodá. Preto dostaneš malú rozcvičku, lebo máš nedostatok cviku. Počúvať mňa sa treba učiť, teraz sa môžeš doučiť. Pomáhajme ľuďom spolu, odháňajme od nich smolu. Neznamená, že ten, kto je slabý, že aj sprostý, filantrop to pokopí, že rozporia hádky, rozdelia iba súdy. Tu máš odo mňa pokojné slova, nech pokoja kľúti to dodá. Vyber si kvalitnú informáciu, či porážať tvrdým slovom a či vyťahnuť palicu. Chce človeka potrestať smrťou, chce zabiť a žiť s takou hlúposťou. Viem, že sme krátko živí, ale tak dlho v spomienke mŕtvi. Preto tento album môže byť jednoducho skvelý a úžasný. Na je pre vás každý deň proste lepší. Na je všade veľa krásneho a dobrého. Veď to je všade podľa toho, ako sa na to pozrie. Každý deň je sviatok krásny, prežiť ho treba šťastí. Žiadne slzy, ale lásky veľa, to vám proste ma poželá. Lajfujte tak, jak sa patrí.